Chceš predávať viac cez WhatsApp a nevieš, kde začať? Dnes sa s tebou podelím o 3 kľúčové stratégie, ako zvýšiť tvoje predaje a 2 nástroje v aplikácii Callbell, ktoré ti uľahčia celý proces. Zostaň až do konca tohto videa, pretože ti zaručujem, že s týmito stratégiami začneš premieňať viac chatov na zákazníkov. Poďme na to. Keď ti niekto napíše cez WhatsApp, očakáva takmer okamžitú odpoveď. Ak to trvá 30 minút alebo viac, pravdepodobne už prešiel k inému podniku. Snaž sa odpovedať do 5 minút, ale nejde len o rýchlosť, ale aj o úmysel. Pozdrav s menom, ak ho máš, potvrď, že si dostal správu a položí otázku alebo definuj jasný ďalší krok. Napríklad: Ahoj Carlos, ďakujeme, že si nám napísal. Hľadáš cenovú ponuku alebo viac informácií o produkte? Toto riadi rozhovor a dáva ti kontrolu od začiatku. Takto môžeš toho potenciálneho klienta viesť tam, kam chceš. Vyhni sa posielaniu veľmi dlhých správ alebo správ po častiach, ako keby si hovoril cez audio. Kľúčom je písať správy, ktoré sú jasné, štruktúrované a ľahko čitateľné. Dobrá správa má 3 časti: osobný pozdrav, jasný prínos alebo návrh a výzvu k akcii alebo CTA. Napríklad: Ahoj Anna, videla som, že máš záujem o naše personalizované poradenstvo. Tento mesiac máme 20% zľavu. Chcela by si naplánovať nejakú schôdzku tento týždeň? To premení tvoj WhatsApp na profesionálny predajný nástroj. Nie všetci tvoji zákazníci sú v rovnakej fáze. Niektorí sa s tebou práve zoznamujú, iní už nakúpili a ďalší o tebe možno mesiace nepočuli. Preto je dôležité rozdeliť si zoznam kontaktov. Môžeš to urobiť manuálne alebo pomocou nástrojov, ako sú značky, skupiny alebo vysielacie zoznamy. Tak sa dozvieš, komu poslať promo, komu sa venovať a s kým už môžeš uzavrieť predaj. Ak máte predajný tím, Callbell vám umožňuje automaticky rozdeľovať prichádzajúce chaty medzi vašich agentov. Tým sa vyhnete tomu, aby všetci odpovedali na ten istý chat, alebo aby zákazník nezostal bez odpovede, pretože nikto nevedel, kto ho obsluhoval. Okrem toho môžeš rozhodnúť, či sa chaty priraďujú podľa ich dostupnosti alebo v rotujúcom poradí. Týmto spôsobom bude môcť tvoj tím spravovať správy spravodlivo. Callbell ti tiež ukazuje kľúčové údaje, aby si zlepšil svoju starostlivosť, organizovane spravoval svoj tím a monitoroval výkonnosť. Medzi všetkými dostupnými vecami môžeš vidieť, ako rýchlo tvoj tím reaguje, koľko rozhovorov spravuješ a kto podáva lepší výkon. To umožňuje tvojej firme prijímať rozhodnutia založené na skutočných dátach a nie na predpokladoch. Takže si budeš môcť prehodnotiť svoje metriky a upraviť svoju stratégiu na dosiahnutie lepších výsledkov. Okrem toho, nezabudni, že Callbell je platforma na komunikáciu s tvojimi klientmi, spolu s tvojim predajným a podporným tímom, kdekoľvek sa nachádzajú. Má množstvo funkcií, ako je multiagentový chatový modul, chatbot, obchod pre WhatsApp, hromadné správy, API, integráciu s WhatsApp a inými sociálnymi sieťami a oveľa viac.